Zabudlivý starček a jeho lastovička. V parkoch býva dobre. Šumia tam stromy, čvirikajú vtáčiky, v tráve sú cestičky, po ktorých sa prechádzajú mami s kočíkmi. Deti v kočíkoch nikdy neplačú, lebo počúvajú parkovčinu. Že neviete, čo to je? Predsa parková reč. Šumenie stromov, štebotanie vtákov a šušťanie trávy. Dnes však parkovčina neznie tak pekne. Neveríte? Tak sa započúvajte. Šum, šum, čvirik, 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 joj, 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 čvirik, čvirik. Počuli ste? V parkovčine sa ozvalo jaj, joj, juj. Kto to v parku jajká? Tam sa predsa len šumí a čvíriká. No toto, veď sú to noviny. Ležia na lavičke a jajkajú. Asi ich tam niekto zabudol. V tom prichádza starček, opierajúci sa o paličku a sadá si na lavičku vedľa novín. Jaj, joj, juj. Vzdychajú noviny a očkom poškuľujú po starčekovi, či si to všimne. Márne. Starček je úplne normálny starček. Zle počuje, slabšie vidí, raduje sa z toho, že svieti slniečko a že sedí na lavičke v parku. Jajojuj, skriknú noviny a výstražne zašuštia. Starček nič. Usmieva sa na mamičky s kočíkmi, sem tam opatrne zdvihne klobúk, aby pozdravil známych a potom sleduje svoj prst, lebo mu naň priletela lienka. Snaží sa spomenúť si, ako je to s tou básničkou. Pambožková kravička začne a stíchne. Zdá sa mu, že ďalej je to nejako takto, nejaká si malička. Nie, nie je to tak. Krúti starček hlavou a chvíľku mu je smutno. O tom, že slabšie počuje a vidí, vie. No na to, že mu mizne pamäť, prišiel až dnes. Kde je tvoja mamička? Vykrikli noviny tak hlasno, že to počul aj starček. Áno, spomenul som si, kde je tvoja mamička? Za horami, za dolami? A starček zasa zosmutnil. Čo tam robí pivovarí? Zvolali noviny. Jasné, spomenul som si, čo tam robí pivovarí? Smial sa starček a bolo mu zrazu veselo. Ako dobre, že sa mu to s tou pamäťou len zdalo. Vôbec si nespomenul, to sme ti našepkali my, vieš? Zašušťali noviny starčekovi úplne pri uchu. Ešteže čo? Spomenul som si a hneď vás aj presvedčím. Tá básnička sa končí takto, šup do nebička. Noviny zostali na chvíľu ticho, lebo ani oni nepoznali koniec básničky. Aj tak si nejaký vystatovačný. Vraj spomenul som si. Borovú figu si spomenul. No, dobre, našepkali ste mi. Zasmial sa starček a položil si klobúk vedľa seba na lavičku. Čo tu vlastne robíte? Obrátil sa na noviny, lebo v parku už videl všeličo, ale nahnevané noviny na lavičke ešte nie. Jajkáme. A prečo? Veď je krásny deň. Pre nás nie je krásny, lebo nás tu kto si zabudol. A kto? Kto, kto? Predsa ty. Ja? Včera popoludne si nás čítal. Potom si trochu zadriemal, vstal si, zobral si si klobúk a nás si tu nechal. To naozaj? Vieš, aká býva nad ranom rosa? Ešte, že dnes neboli prízemné mrazíky. Tak sa na mňa nehnevajte, ja som to neurobil na schvál. Aj tak sme už zbytočné. To bude čítať včerajšie noviny. A prečo by vás mal niekto čítať? Urobím z vás čapicu a lastovičku. To som kedysi, keď som bol chlapec, rád robieval. A starček zrazu ožil. Vysúkal si rukávy a raz, dva mal urobenú novinovú čiapku. Bola ľahšia ako klobúk. Keď si ju nasadil na hlavu, vyzeral v nej ako maliar izieb. Vyzeráš s nami ako maliar izieb, zachichotali sa noviny, lebo sa im páčilo sedieť na starčekovej hlave. Veď som aj býval maliarom izieb, poskočil starček. Potom zobral druhú časť novín a urobil z nich lastovičku. Vyhodil ju do vzduchu a tá lietala ako naozajstná. Juhú, vykrikovali noviny a lietali pomedzi stromy.
Juchu, vyskakoval starček, ktorý bol na chvíľu malým chlapcom. Vždy, keď papierová lastovička zosadla, znovu ju vyhodil vyššie a ešte vyššie. My lietame, vykrikovali noviny. Vidíme celý park a vidíme aj teba, si malý ako tá lienka, pišťali noviny a krúžili ako pravá lastovička. Keď sa vylietali, ticho zosadli na lavičku. Ako to, že nikto okrem teba neprišiel na to, že nás vytlačili na lietanie? Chichotali sa noviny a bolo im tak dobre, ako starčekovi, ktorý s maliarskou čiapkou na hlave stihol pohľadom premaľovať všetky stromy na červeno. Prídem aj na budúce, zdvihol sa starček a odišiel z parku. Paličku zabudol opretú o lavičku.